Slováci a ryby sa zatiaľ k sebe nemajú. O to viac prekvapí fakt, že sa v Senici objavila farma s ročnou kapacitou chovu vyše 400 000 kusov sumčekov afrických. Tahle myšlenka vznikla tak, že jsme si uvědomili, že velký projekt je potřeba, aby vzniknul v místě, kde budou všechny náležitosti, ať už stavební povolení, EIA, a i potom provoz perfektne fungovať. Ako majitelia priznávajú, v chove rýb sú nováčikovia. Napriek tomu nič nepodceňujú a dôsledne dodržiavajú všetky technologické požiadavky vrátane prvotriednej kvality vody. Teplota těla, kterou člověk dokáže zpracovat maso, tak dokáže zpracovat jenom rybu. A proto jsme se rozhodli pro chov sumečka afrického. Prvé ryby prišli do senickej farmy ešte v lani koncom leta a momentálne je chovná hala naplnená takmer na 100% svojej kapacity.